Že toto, keď mu nasypem do misky, tak som v pohode. Safe, môžem zobrať 10 do Chorvátska a mám vybavené, hej. A keď pochybí, tak aj rodina si dá. Také mäsko v náleve. A viete, prečo to tak je? Prečo? Pretože mačky obecne málo pijú. Veľmi to má dobrý efekt, keď je tá mačka taká, že dá si, hej, že je to vonia, tak väčšinou je to necháme olizovať, kým sa jej, ja neviem, robí ultrazvuk, alebo sa jej odoberá krv, alebo tak oni sú fakt, akože oni sú vtedy také zafokusované na to jedlo, že. Takže 91% mesa, ale je to fajn, lebo je to fakt, že čisté vysušené meso, to je OK, preto to nie je kompletné krmivo. A už vôbec nie pre psa, lebo sme si povedali, že psovi stačí 21 alebo tých 25 cca v priemere bielkovín. To sú tie, ktoré Amorovi napríklad veľmi. Ale toto sú práve že super, lebo ich nemusia toľko žuť. Vyzerá to takto a tuto má, pozrite, aj takto, také zárezy. A hlavne vieš to trhať, vieš, že je to super. Ja veľmi mám rada doplnky výživy u psov, ktoré majú nejaký fakt, že zmysel a zrovna lososový olej má veľmi pozitívny dopad, lebo má omega-3 mastné kyseliny, ktoré hlavne pomáhajú na mozog. A je to práve ako keby navoňané tým tou rastlinou, ktorá je pre nich veľmi taká, spôsobuje v nich také euforické pocity v tej mačke. To je fakt jak droga iná. A využíva sa to práve na takéto ukľudnenie. Táto tráva, ktorá sa im pridáva, im spôsobuje jemné dráždenie žalúdka a naopak vyvrátenie tých chlpov. A to je dobré. Hej, to znamená, že keby sa tie chlpy dostali zo žalúdka ďalej, mohli by upchať črevo a mohli by spôsobiť proste nejaký problém. Oni si odierajú tie zúbky a vlastne si pomáhajú ten biofilm dať preč a ešte plus im to chutí, takže sa im tvoria sliny a tie sliny to opäť trošku ako vyplachujú. Tak máte vyberavú mačku alebo kocúra, dámy a páni, v DMke kedykoľvek nájdete takto. Tak. A ešte je super, že to aj absorbuje pachy.